Pre klientov zdravotného strediska vo Vysokej nad Kysucou začal kalendárny rok 2024 neustálými obmedzeniami. Po dokončení rekonštrukcie toaliet, výmene podlahovej krytiny a realizácii kazetového stropu na chodbe zdravotného strediska začala obec Vysoká nad Kysucou s opravou poškodeného a nevzhľadného sokla na chodbe a v čakárni pred ambulanciou všeobecnej lekárky pre dospelých. Pôvodný syntetický sokel bol popraskaný a na niektorých miestach opadával. Z tohto dôvodu bolo nevyhnutné zložiť všetky vykurovacie telesá a sokel mechanicky odstrániť. Následne bolo nutné steny vyspraviť, naniesť sádrovú omietku a vybrúsiť. Po dokončení týchto prác bolo naplánované vymaľovanie priestorov ambulancie všeobecnej lekárky pre dospelých, ako to už však pri takomto zámere býva. Po vysťahovaní priestorov sa doslova v plnej kráse ukázali priestory, ktoré boli vybudované a s malými úpravami používané od roku 1975. Popraskaný strop, popraskaný a opadaný sokel a taktiež keramický obklad pri umývadlách, poškodená PVC krytina na podlahe, nefunkčné vedenia telefónnych liniek priamo po stenách a staré rozvody vody k umývadlám. Nakoľko pre psychickú pohodu pacienta, ktorému je poskytovaná zdravotná starostlivosť, je dôležitý i estetický vzhľad priestorov ambulancie i čakárne, obec Vysoká nad Kysucou sa rozhodla odstrániť všetky zistené nedostatky. Zamestnanci obce najskôr demontovali staré a iba šťastí funkčné stropné svietidlá. Zrealizovali presun všetkých elektrických zásuviek a natiahli nové elektrické a dátové rozvody v ambulancii a taktiež k budúcemu televízoru v čakárni. Zo stien boli odstránené nefunkčné vedenia telefónnych liniek a vykurovacie telesá. Odstránení boli popraskaný syntetický sokel a keramický obklad stien pri umývadlách. V oboch miestnostiach bola z podláh odstránená pôvodná zodraná PVC krytina. Rekonštrukciou prešiel i prívod a odtok vody umývadiel. Nakoľko malo pôvodné potrubie znížený prietok v dôsledku vrstvy usadením vodného kameňa vo vnútri potrubia, pôvodné potrubie bolo nutné zo steny vysekať a nahradiť ho novým. V rámci týchto prác došlo súčasne i k výmene odtokového potrubia. Tieto práce boli realizované dodávateľsky. Ďalšou fázou prác bola pokládka keramickej dlažby na podlahu ambulancie. Práce boli realizované dodávateľsky a ich súčasťou bola pokládka dlažby na podlahu a zrealizovanie obkladu stien za umývadlami. V rámci maliarských prác zamestnanci obce vymaľovali všetky stropy a steny ako v ambulancii, tak i v čakárni. Nový náter šedej farby dostali zárubne, a to nielen v ambulancii všeobecnej lekárky pre dospelých či v čakárni, ale i všetky dvere na chodbe zdravotného strediska okrem toaliet. Zámerom bolo totiž zjednotiť vzhľad celého priestoru. Poslednou z prác v kategórii stavebných úprav bolo nalepenie moderných PVC soklov. Tie boli nalepené na všetky steny do výšky 1,6 metra. Lepenie soklov trvalo 2 pracovné dni a práce boli realizované dodávateľsky. Nové sokle, ako ochrana stien, boli nalepené po obvode celej chodby zdravotného strediska, v čakárni a v oboch miestnostiach ambulancie všeobecnej lekárky pre dospelých. Prípravu dokonale rovného a hladkého povrchu realizovali zamestnanci obce. Dlho očakávaným dňom bolo opätovné nasťahovanie nábytku späť do ambulancie. Hlavnú iniciatívu prevzala pani doktorka Slavomíra Kostrova-Michnicová spoločne s oboma zdravotnými sestrami. Ambulancia všeobecnej lekárky pre dospelých doktorky Slavomíry Kostrovej-Michnicovej bola opätovne pre pacientov otvorená 5. marca. Na pacientov, ktorí vo Vysokej nad Kysucou musia vyhľadať zdravotnú starostlivosť, tak od tohoto dňa čakajú moderné a hygienické priestory, ktoré v spojení so zrekonštruovanými toaletami v závere kalendárneho roka 2023, dokončenou rekonštrukciou chodby, modernou ambulanciou zubného lekára a dobre zásobovanou lekárňou
zaradili zdravotné stredisko vo Vysokej nad Kysucou medzi zariadenia, ktoré zodpovedajú poskytovaniu zdravotnej starostlivosti v 21. storočí.